povedal to po anglicky, že je veľmi rád, že na tomto experimente sa zúčastnilo toľko ľudí. Povedal to dvakrát. Vy ste teraz takisto povedali, že potrebovali sme si to odskúšať. No to bol experiment, aj tu mierite, no tak to tak dlho okolo toho ste rozprávali. Dobre, ale samozrejme, že to bol experiment. Aby na nás niekto niečo ako skúšal? Teda... Ale veď, nebudete teraz precitlivili. Samozrejme, že to bol experiment, keď prakticky žiadna krajina na svete. And I'm happy that we made such experiment, something like that. Hopefully it will help also to you. I'm happy that millions of Slovakian people were involved to this experiment, and now we can help you with this advice.